tie košele sa dali donútra, jednak mali funkciu, že boli teplé a potom okrasnú funkciu. Teraz sa vlastne tieto zápesky v ľudových súboroch objavujú, teda súd. Ja som donesla aj knižku, teda publikáciu. Je to uľovácká publikácia, kde je to všetko aj vysvetlené, ale si myslím, že čo je videné, je lepšie. Takže ideme na to, spravíme si obal na mobil, aby som si to dala kľudne tých 10 cm hore, pretože keď sa potom tká, tak vidíte, že jak som to dala z formy, tak sa mi to aj zmenšilo. Hej, takže jednak to. Takže teraz dámy, nech sa páči kartony. A vlastne, ale toto ukážem, tieto kartony sú v podstate celkom fajn, len ich treba trošku asi ušie. Ale do výšky sú úplne super. Že ja by som tú výšku nechala radšej. Ja to tak aj robívam, lebo v podstate mi je v živu toto odstrihnú a radšej to použijem. A mám to, no vidíte, jasná správa, jo. Štupliky, ešte sú dva v jednom. No, šikovné. Tak toto dáme, to je jedno, ktorú... Tak jedno, ktorá... A ešte by sa do... Keďže je to vonené, tak dám do toho zapustila. Troška zapustila. No, to nevládneme. Ihla, vieš, jedne krásne zapustím. Áno, normálne takto. Do každej pletiny. Ja som si normálne akože do takéhoto trička zapustila. Poposúvajte dole tieto konce, tieto spodné, aby sa vám to pekne spojilo, celilo. No, tak. No a tým pádom musíte posunúť všetky ostatné riadky. A je to kratšie teraz, no. A zase som jak na začiatku. No, začiatku. No. Ja keby sme nič nerobili. No, ďakujem pekne. No, takže už teraz mi to rozpadlo. Normálne budú urobiť nakladu. Normálne uzliť a zašiť a ešte jeden uzliť a tam. Ja si to vždy tak kratšie. Zašívať donútra, hej? Zašívať. No, zvonka, lebo potom už keď to máte hotové, celé to otočíme. Je tak, aha. Ukážem vám hotové. No. Bude chvíľočku. Keď to je hotové. Vlastne ešte som nevidela hotové. Toto je hotové. A vlastne z tejto ľavej strany vidíte, že tuto som ťahala, tá biela niť mi zostala, ťahala som ju ďalej, som ju nestrihala a všetko, čo by malo byť zašité, tak je tuto takto po bokoch pozašívané, lebo vlastne po týchto bokoch som menila tie farby. No a potom vnútra. No a teraz to vlastne takto pretočím, mám to celé hotové a ešte ten vrch, tie osnovné nite, tie som tuto pozašívala takto a ešte celé som to obšila, aby to bolo pevné a krajšie. No a to je vlastne celé. Je to také hranie sa, no ale na dlhšie lakte. Tak.